Výzvou tohto týždňa bude letisková štýlovka. Dobral som letušku, každý tam bol oblečený úplne ako len chcel, ale niekde to pohodlné. Ani 100 leteniek do Milána či iných talianských miest ti štýl nekúpi. U Gabike som čakala, že nájdeme dobytek v šatníku. Rituálne by sme to módne spálili a išli by sme s našou súťažiacou nakupovať. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.